Aj tento interaktívny objekt na Bratislavskej Kapitulskej ulici bol súčasťou druhého ročníka Festivalu moderného umenia Biela noc. Po Košiciach si Bielu noc užili aj Bratislavčania. Takto sa napríklad prechádzal duch mesta na niekdajšom hoteli Kiev. Farbami žiarili rovnako hrad ako starý most. UFO na novom moste vysielal lúče do ďaleka a v sade Janka Kráľa uchvacovali najmä tých najmenších takmer holografické kvapky. Biela noc bola tak povediac vyvrcholením prvého bratislavského Oktoberfestu. Mesto akciám prispôsobilo režim dopravy a na bezpečnosť návštevníkov po novom dozrali aj drony. Napriek tomu, že ide o prvý ročník, tak veríme, že dá základy takej tej budúcej tradícii. Svoje tekuté produkty čapoval na bratislavskom Tyršovom nábreží viac ako 20 malých pivovarov. Okrem tých z bratislavského kraja prišli z Moravy, Rakúska a Nemecka. To je práve ten gól tohto podujatia, že tu ide naozaj o dobré pivo a o dobré jedlo. Súčasťou premiérového podujatia bol Farmfest a sprievodné kulinárske aktivity vrátane vystúpení mladých umelcov z nezávislej scény. Snažíme sa osloviť aj komunitu, ktorá je v meste, pritiahnuť ju k niečomu možno, čo bežne denne zažívajú, bežne behom týždňa, chodia s priateľmi na pivo. Ukázať im to v inej forme. My sme také pivkárky, aj keď sa dá povedať, že skôr ako v lete to pivo preferujeme, ktorý si to organizmus vyžaduje, ale dali sme si aj dnes a zatiaľ sme spokojné. Na bratislavskom Oktoberfeste nebolo od cudzincov núdza. Táto partia bola zo Škótska. Doleteli sme z Manchesteru, ale originál sme zo Škótska blízko Loch Ness. To vaše pivo je výnimočné. Pre TV Vega, William Šuška.